Prajem vám pekný večer. Vítajte na informačnom webinári spoločnosti Skyward Community, ako za každý štvrtok o 20. hodine. Predtým, ako začnem svoju prezentáciu, prosím vás, dajte mi spätnú väzbu do čatu, či ma počuť, či ma vidieť, či je všetko v poriadku, či nerozprávam sa pre seba. Počkám. Roman Krošla ako OK, Norbert obyčajných sa šepeť hviezdičiek. Dobre, čiže mám kvôlich počuť aj vidieť, takto som rád. A ďakujem za veľa krížikov. OK, dobre, zdravím OK. Tak poďme na to. Dožili sme sa konečne nejakého uvoľnenia, že z tých reštrikcií už od včera prakticky niektoré aj menšie obchody sú otvorené, nejaké reštaurácie, ktoré majú terasy. No počkáme si na ďalšie. V každom prípade situácia, ktorá nastane po ukončení tejto pandémie, bude odlišná, aká bola do vypuknutia pandémie. Ale nie tak z dôvodu rizikovosti tohto ochorenia, lebo ja osobne to beriem tak ako bežnú chrypku, ale ste niektorí iní zodpovední ľudia na miestach zodpovedajú za to, že sa vyhlásila pandémia. Ale skôr mierim na to, že svet sa preformátuje a preto sa za každým pýtam ľudí, či majú plán B. Lebo sú nejaké náznaky aj z bank, proste už banky niektoré rušia kontokorentné účty firmám, už nemôžu ísť do mínusu, do debetu firmy. Takže je naozaj na najvýš potrebné, aby si každý uvedomil jednu vec, že tak ako v bežnom podnikaní, proste keď človek podniká, robí na nejakom projekte, tak logické je, aby proste mal nejaké možnosti. Plán A, plán B, keď to nevyjde, po prípade ešte aj plán C. Napriek tomu, že sa postupne budú uvoľňovať, ja verím tomu a fandím, aby sa uvoľňovali tie reštrikcie postupne, ktoré sa zaviedli. Ešte dosť ľudí sedí doma a rozmýšľa, čo ako ďalej. A potom kvantitatívne uvoľňovanie peňazí či už Spojených štátov, či už v Nemecku alebo v iných krajinách, konec koncov aj na Slovensku, proste bude mať veľmi veľký vplyv na štátne rozpočty. Bude mať vplyv na infláciu. Veď to sa niekde v tom, na tom trhu musí prejaviť, keď naraz nasypete veľa nekrytých peňazí do trhu, do biznisu, tak to sa niekde musí odraziť. A už počúvam, že developeri a proste ľudia, ktorí sa zaoberajú predajom nehnuteľností, už avizujú, že vyzerá to tak, že cena nehnuteľnosti pôjde dole. O koľko? To je otázne. Čiže postihne nás to a už aj podľa poslednej skúsenosti, že nie je bezpečné ani to, že človek chodí každý deň do práce. To, že chodím do práce, to neznamená, že ešte dostanem plat, alebo že tá firma bude existovať aj po pol roku. Čiže z tohto dôvodu je každý z nás odpovedný za seba, za svoju rodinu, za svojich blízkych. A ja len kvitujem, že v podstate naša spoločnosť Skyward Community prešla do systému online a ja nebadám nejaký rozdiel v tom fungovaní, v tej činnosti momentálne alebo predtým. Ja si robím svoju prácu, mám ešte viacej práce ako predtým. Samozrejme, vtedy ma zaťažovalo, že som veľa testoval, ale odteraz viacej venujem komunikácie, venujem viacej času telefonovaniu, venujem viacej času tréningom, školeniam. Zajtra tiež budem školiť celosvetovo tých speakerov, ktorí budú robiť duplikáciu
školil som ich aj minulý týždeň, budem ich školiť a školil som ich aj pondelok, teraz bude záverečné školenie. Predtým som školil tých ľudí, ktorí budú robiť takéto prezentácie. Čiže naozaj, kto chce byť aktívny a lojálny, tak tie podmienky tu sú. Len viete, badám v posledných týždňoch jednu takú závažnú vec, že veľa ľudí asi si mýli tú lojálnosť spoločnosti a naši dokonca lídri, by som povedal, aj na vysokých pozíciách sa veľmi aktívne angažujú v nejakých iných biznisoch. Samozrejme, je to každého svoja vec. Nemôžeme nikomu nič zakázať, ale je treba sa pozrieť do seba trošičku a porozmýšľať nad tým, že čo vlastne robím, čo vlastne chcem robiť. A z tohto dôvodu, ako som hovoril, ešte stále je veľká možnosť osloviť veľký počet ľudí, nakoľko doma tí ľudia sedia a veľa z nich rozmýšľajú. Ja som veľakrát už hovoril, že sú ľudia, ktorí momentálne sú doma, ktorí žijú z mesiaca na mesiac. No máme čo pre nich ponúknuť. A potom sú ľudia, ktorí rozmýšľajú, kde si dať úspory, kde zainvestovať, nakoľko vidia, aká je situácia na trhu, s cennými papiermi, s akciami a tak ďalej. Čo je bezpečná investícia? Čiže pokúsim sa dnes vám vysvetliť možnosti, predstavím vám našu spoločnosť, predstavím našu technológiu, predstavím náš projekt a samozrejme ukážem možnosti, aké ponúkame širokej verejnosti. Nezávisle od toho, kde ten človek sa nachádza, či to je na Slovensku, či v Čechách, či v Nemecku, či v Južnej Amerike, či v Ázii, či v Rusku a tak ďalej. Predtým, ako začnem svoju prezentáciu, dovoľte, aby som sa vám predstavil. Moje meno je František Solár, som absolventom Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. Od decembra 2015 som investorom spoločnosti Skyway a od decembra 2017 na pozícii top expert a člen vedenia Skyward Community. Ja stále hovorím, že mňa fascinujú umelci, ktorí majú víziu. Napríklad filmári, ktorí nám natočia fantastický film, sci-fi, alebo proste science fiction. Ale po nejakých rokoch zistujeme, že keď som to videl v tom filme, tak sa mi to všetko javilo ako proste nejaká abstrakcia a postupom, odstupom rokov sa tie scenáre, respektíve tie technológie alebo to dianie, ktoré bolo vo filme, sa naplňa. Z takých tumercov s víziou patril aj maliar Einem, ktorý maloval ešte v cárskom Rusku a v roku 1914 namaloval viacero obrazov a dal im názov Moskva 200 rokov. Pozrite sa, ja som si to ani nevšimol aj na tomto obrázku, na tejto malbe. Pozrite sa tuto. Nejaká doprava na druhej úrovni, nad zemou. Tuto nejaký človek na bicykli s balónom. Ako Jules Verne. Vidíte? Na tomto obrázku popísaná typická namalovaná, typická situácia tých rokov v cárskom Rusku. Že pár aut, ale hore pozrite sa doprava na druhej úrovni. Dokonca by som povedal, že je to kolajnicová, kolajová doprava. Podobne vidíme tu na Stožiari nejaký dopravný systém. Einem mal víziu, že to bude takáto situácia bude od 200 rokov v Moskve. Keď si pozriete našu bielu knihu, white paper, a nalistujete si roadmap, tam presne vidíte projekty pre Moskvu. Čiže o 100 rokov skorej sme predbehli víziu pána maliara Einema. Pekná vízia, samozrejme, kde sme dospeli. Dospeli sme do dnešnej situácie. Toto je obrázok Spojených štátov a tu vidíte situáciu v doprave v azijských krajinách. Jedným slovom katastrofa.
Situácia v prístavu. Ja som osobne navštívil jeden z najväčších prístavov Južnej Ameriky, prístav v Montevideu, v Uruguayi. Tam sú morské kontajnery naskladané na seba do výšky 5-6 poschodových budov. Čakajú na autobus. A niekedy čakajú niekoľko týždňov, niekoľko mesiacov. Aké sú tie hlavné problémy dnešnej dopravy? Myslím si, nie len dopravy. Je to preťaženie dopravných ciest. To už vidíme, že aj v tých menších okresných mestečkách, kde ešte pred takými rokmi zápchy neboli, teraz už sú. Nedostatočná bezpečnosť. Každý rok zomiera na cestách 1,5 milióna ľudí v dôsledku dopravných nehôd. Ďalšie milióny a milióny majú trvalé následky po nehoda. Znečisťovanie životného prostredia. Nie je to len kardinálny problém dopravy, je to kardinálny problém celej planéty. Ale samozrejme, že doprava prispieva svojim dielom, najväčším dielom. Veda nám to nevyrieši, ja si nemyslím. Ale štúdia hovoria, že pokiaľ 10 rokov budeme len hovoriť o tom, že sa znečisťuje životné prostredie a nebudú urobené konkrétne opatrenia, konkrétne kroky, tak o 10 rokov sa dostaneme do bodu, z ktorého už nebude návratu. Preto je dôležité aj z tohto hľadiska, aby ste vedeli, za akou technológiou sa naša spoločnosť zaoberá. Vysoká energetická spotreba. Napriek tomu, že sa implementujú stále nové technológie, rok čo rok sa zvyšuje spotreba zdrojov, spotreba surovín. Dokedy proste budeme takto zvyšovať spotrebu? Opäť prízvukujem, že k týmto problémom najviac prispieva samozrejme doprava. Videl som vybudované pekné cesty v arabských štátoch, v Katari, v Dubaji, v Ománe. Ale príde púštna búrka tam, kde včera bola cesta, dneska je piesok. Videl som veľa zrútených mostov. Prežili sme niekoľkokrát kalamitu na Slovensku tiež. Čiže príroda si tiež svoje vypýta. Problém je v tom, že neničíme len naše životy, nás sami. Ale my ničíme aj zvieratá. Ničíme celú planétu. A naozaj nemáme veľa času. A mňa na tomto projekte práve fascinovala aj tá myšlienka, že vieme tomuto zamedziť, vieme tomuto zabrániť. Vieme ich celkom iným smerom. Áno, teraz sa veľa hovorí a proste svet sa preorientováva na elektromobilizmus. Takže každý elektromobil potrebuje elektrický prúd a ten musíme vyrobiť niekde v elektrárni, ktoré spalujú uhlie, plyn, ropu. Máme atomové elektrárne, veľký problém s nukleárnym odpadom. Čiže áno, niekde vylepšíme to prostredie a na druhej strane to prostredie veľmi zhoršíme niekde inde. Podľa jednej štúdie, keby sme na Slovensku dnešným dňom vymenili všetky dieselové autá vrátane kamionov na elektromobily, ktoré by samozrejme spotrebovali elektrický prúd, tak potrebovali postaviť ešte jedny Mochovce. Čiže nie je to také ľahké. Áno, ja chápem, ako je to krok smerom dopredu, ale ja osobne si myslím, že to je len taký medzikrok. V konečnom dôsledku uhlíková stopa z elektromobilov je väčšia ako z dieselových alebo z benzínových. Ohromný problém pre likvidáciu batérií. Áno, tak ako aj maliar Einem maloval svoje obrazy a bol presvedčený, že doprava patrí na druhú úroveň, aj ľudstvo si to, aj odborníci si to myslia, že doprava by mala byť na druhej úrovni, nie v kolízii s chodcami, s nami. Otázka je, za akú cenu. Ten magneticko-levitujúci systém, pozrite sa, aká veľká skupina materiálu, to obrovské pilier.
A keď som sa spýtal sám seba, za akú cenu, no tá cena začínala pri 70 miliónoch dolárov za 1 kilometr. Preste mi, ktorá krajina si to môže dovoliť vybudovať taký celoštátny nejaký dopravný systém, keď 1 kilometr stojí minimálne 70 miliónov dolárov. Taká minimálna cena. Normálne tie ceny sú okolo 100 miliónov za jeden jediný kilometr. V Nemecku sa začali budovať po vojne tiež dopravné systémy na druhej úrovni. Len sa pozrite na tú konštrukciu. Proste to je... Samozrejme, ani jeden z týchto dopravných systémov už nepremáva. Čína zaznamenáva veľký boom. Tiež začala stávať dopravné systémy na druhej úrovni. Takže opäť, pozrite sa na tú spotrebu ocele. Sa to dá niekde postaviť, ale na viacerých miestach nie. Doteraz nie je vyriešený dopravný systém pre horské oblasti. Takáto zubačka ako v starom Smokovci to nezachráni. Ani lanovky to nezachráni. A keď sa už budujú v niektorých mestá. Ja som napríklad vo Vietname v Danangu sa viezol najdlhšou lanovkou na svete, ktorá je zapísaná v Guinnessovej knihe rekordov, a viac ako 5,5 kilometra, hore na Zlatý most, ktorý držia tak dve ruky, určite ste videli na internete obrázky, krásne miesto, ale tiež len niekde sa to dá využiť. Ja by som vám dnes chcel predstaviť náš inovatívny, revolučný dopravný systém pre 21. storočie. Je to dopravný systém, ktorý spĺňa všetky prísne požiadavky moderného, inovatívneho dopravného systému pre 21. storočie. A keď som spomínal v úvode, že sa veľakrát natáčajú filmy také science fiction, sci-fi, možno aj vám sa zdajú tieto obrázky, že to je nejaké science fiction pre budúcnosť. Ale chcem vám povedať, že dopravné systémy už momentálne fungujú na viacerých miestach na Zemi. Tu máte možnosť vidieť koľajnicovú estakádu, na ktorú už momentálne môžeme zavesiť 4 druhy nezávislé na seba dopravné systémy. Môže tam jazdiť vysokorýchlostný dopravný systém s priemernou rýchlosťou 500 km za hodinu. Môžeme tam byť nákladná doprava, medzimestská doprava, ľahký dopravný systém. To sú plnofunkčné dopravné androidy, plne automatizované, kde sú používané najprísnejšie, najmodernejšie bezpečnostné prvky na sledovanie trate, na komunikáciu medzi sebou, na sledovanie dronov, lietadiel, okolia. Sú tam rôzne infračervené lúče, kamery, proste detektory pohybu, snímače, čipy a tak ďalej. No a samozrejme, v týchto koľajnicových systémoch sú zabudované všetky potrebné veci na komunikáciu, internet, elektrické káble, zberače elektriny a tak ďalej. Nepotrebujeme rozkopávať zem pod dopravnými systémami. Môžu sa budovať vo výškach 5, 10, 15, 20, 50 metrovej výške. Toto sú reálne obrázky z našich dopravných systémov, napríklad tento ľahký dopravný systém Unibike. Všimnite si, aké tenké koľajnice sú použité. Tie koľajnice nie sú hrubšie ako môj mobil. A ešte vnútri sú natiahnuté špeciálne oceľovo-uhlíkové struny, ktoré sú napnuté a od toho pnutia závisí nosnosť tých koľajnicových systémov. Toto na tomto obrázku môžete vidieť náš Unibus trojsekciovaný. Tu v pozadí budovu stanice. Poďme sa pozrieť, toto je obrázok z Rigi, toto je fotomontáž, nie je to skutočný obrázok. Naši technici, keď navrhujú projekt, tak urobia aj takéto fotomontáže, aby si ľudia alebo predstavitelia mesta vedeli v skutočnosti predstaviť, ako to bude vyzerať tá technológia v skutočnosti. Vidíte, že tuto máme most, ktorý je tie strunový, lebo držia tento most tieto struny, tieto veľké oceľové lana. To isté drží tieto koľajnice, lenže tie lana sú vnútri koľajnice.
Uvidíme niekoľko dopravných androidov, ktoré sú, ako som hovoril, nezávislé na sebe, lebo majú, každý jeden má vlastný pohon. Skúste porovnať investičné náklady. Koľko by stálo vybudovanie takéhoto mostu a koľko takéhoto jednoduchého ľahkého dopravného systému. Kapacita tohto dopravného systému je 20 tisíc cestujúcich za hodinu. Samozrejme, že my môžeme nezávisle od toho, aký je čas doplňať kabinky, napríklad v tých píkoch, ráno, keď veľa ľudí chodí do práce, po obede, keď veľa ľudí chodí z práce a cez deň napríklad dve kabinky odstaviť. Čiže nie je to taký systém, ako napríklad lanovka, že stále sa lano točí dokola a je tam, ja neviem, 200 kabíniek alebo 200 sedačiek a keď sa stále točia dokola. Či sú tam dvaja ľudia, alebo ich je 200. Predstavte si, aké možnosti by sme mali vybudovať v Bratislave niekoľko takýchto dopravných systémov. Z každej ulice, ktorá ústi k Dunaju, z bratislavskej časti, na čas Petržalky. Dokonca aj tieto stožiary nie je potrebné mať, lebo na 600 metrov tento systém dopravy s týmito kolejnicami na 600 metrovú vzdialenosť nepotrebuje žiadny podporný prvok. Tu je dôkaz toho, že tie kolejnice naozaj môžu byť tým pnutím regulované. Tu je o mnoho už ťažší náš unibike, to je pre 14 osôb, vidíte na tých istých tenkých kolejnicách. To je tiež reálny obraz. To je náš klenot, dopravný systém Unilot na kombinovanom kolejnicovom systéme dosahuje rýchlosť 500 km za hodinu. Tento je pre 6 cestujúcich. Tu máme nákladný dopravný systém, časť nákladného dopravného systému. Tu je náš najľahší dopravný systém Unilink, využiteľný práve v tých horských oblastiach. S malými úpravami z vonkajšej strany, aby sa tam treba spojdať lyže, snowboardy a môžeme používať ten dopravný systém aj v lyžiarských strediskách. Tu máme tiež kombinovaný systém Unilot a Unibus, mestská doprava a medzimestská doprava. Mestská doprava má maximálnu rýchlosť 150 km za hodinu, tá nákladná, ktorú som vám pred chvíľkou ukazoval, tam má maximálnu rýchlosť 120 km. Toto tiež nie je reálny obrázok, ale presne takto bude vypadať skutočnosť. Je to kombinácia mestskej dopravy, respektíve prímestskej dopravy s prepravou morských kontajnerov. Máme systémy, dopravné systémy na vykládku, nakladku lodí priamo na mori, nákladných lodí. Bez toho, aby sa musel postaviť prístav pod odkrytom. Poďme teraz sa pozrieť na spotrebu. Vybral som vám dva prípady. Je to jeden prvý prípad, je 14-miestny unibus, 14 cestujúcich pri rýchlosti 100 km za hodinu a na vzdialenosť 100 km spotrebuje po prepočte elektrickej energie na pohonnú zmes, napríklad benzín, alebo naftu, alebo liek, alebo iné kvapalné tekuté palivo, je spotreba 0,12 litra, je tu síce kilogram, ale nebudeme sa hrať na hustoty, 0,12 litra na jednej cestujúce. Čiže abnormálne malá spotreba. Druhý prípad, náš Unilot pre 6 osôb pri rýchlosti 500 km za hodinu, na vzdialenosť 100 km má spotrebu 0,93 litra na jedného pasažíra. Krát 6, to necelých 6 litrov. Na 6 ľudí pri rýchlosti 500 km za hodinu má vzdialenosť 100 km. Toto je cesta. Ako šetriť zdroje, ako šetriť suroviny. Lebo ako som hovoril, doprava má najväčší vplyv na znečisťovanie. Poďme sa pozrieť na iné dôležité parametre v porovnaní s bežnými konvenčnými dopravnými systémami. Naša technológia je stále vyobrazená zelením. Poďme sa pozrieť na investičné náklady. Rádovo je nižšia pri našej technológii. Prevádzkové náklady takisto sú najnižšie. Spotreba energii, pred chvíľkou som ukazoval slide. Kapacita.
prepravy. Moskovské metro je považované jedno z najväčších na svete. Najväčšou kapacitou. Má 40 tisíc cestujúcich za hodinu, dokáže prepraviť. Naša technológia maximálnu kapacitu má 50 tisíc cestujúcich. Znečisťovanie životného prostredia. Minimálne je našou technológiou. Minimálne. Nehodovosť. De facto nulová. De facto. Samozrejme, stať sa môže. Hoci čo. Ale keď porovnáte tieto parametre, a toto sú hlavné parametre, ktoré by mali charakterizovať modernú, inovatívnu dopravu 21. storočia. A tie prísne požiadavky naša technológia samozrejme splňa. Vráťme sa teraz na chvíľu na tie problémy, o ktorých som hovoril na úvode, preťaženie dopravných ciest. Už vieme, že dopravná technológia alebo dopravný systém spoločnosti Skyway sa stále na druhej úrovni nad zemou vo výške 50, 15, 30, 40, 50 metrov. Nezavadzia nikomu, nezavadzia ničomu. Čiže nehrozia dopravné zápchy. Nedostatočná bezpečnosť. Sami ste videli, že tento dopravný systém je najbezpečnejší zo všetkých existujúcich konvenčných dopravných systémov. Využívajú sa najmodernejšie prvky na zabezpečenie tej bezpečnosti. Znečisťovanie životného prostredia. Sami ste sa mohli presvedčiť, že tento dopravný systém minimálne znečisťuje životné prostredie, nakoľko využívame čistú energiu, elektrickú energiu, ktorú si doplňame aj s veternými turbínami, solárnymi panelmi. Dokonca pri brzdiacom efekte vyrábame z toho tepla cez rekuperáciu elektrický prúd, ktorý sa uskladňuje v batériách. Ešte v niektorých prípadoch môžeme túto elektrínu dodávať aj do verejnej siete. Vysoká energetická spotreba. Sami ste videli, že spotreby sú naozaj veľmi nízke. Kto je otcom tejto myšlienky studenovej dopravy? Ruský vedec, pán Anatolij Eduardovič Junický, ktorý je členom organizácie kozmonautov Sovietského zväzu bývalého, terajšieho Ruska, ktorý sa nám povedal. Vytvárame odvetvie dopravej infraštruktúry s potenciálom, ktorý nie je horší ako odvetvia leteckej dopravy, železničnej a automobilovej dopravy. Generálny dizajner Skyway Anatolij Junický. Viete, veľakrát čítam na internete rôzne články o našej technológii, rôzne diskuzné kluby diskutujú, či to naozaj reálne, či to nie sú len nejaké vyhotovené makety z Papundeku, ktorý sa strčí a potom sa urobí video, ktoré sa nastrihá, rozmnoží a tak ďalej. Pre mňa hovoria jasnou rečou fakty. Faktom je, že už 5. rok sa zúčastňujeme na veľkých medzinárodných výstav, ktoré sa týkajú dopravných systémov. V prvýkrát v roku 2016 sme vystavovali našu technológiu na výstave v Berlíne, na výstave Inotrans, kde sme doviezli náš Unibike a Unibus. O 2 roky neskôr, v roku 2018, sme vystavovali náš klenot, dopravný systém Unilion. A opäť sme sa zúčastnili naozaj mnohých medzinárodných, či už v Tokiu, či už v Indonézii, či už v Indii, v Dili, či už v Moskve a iných mestách po celej planéte. Takže tvrdiť niečo také, že táto technológia neexistuje, odborná verejnosť o tejto technológii už vie. A Junický povedal, tento rok, rok 2020, je rozhodujúci a výnimočný, nakoľko tento rok vyvedieme dopravnú technológiu spoločnosti Skyway na svetový dopravný trh. A to značí, že začneme stavať prvé adresné projekty. Všetky činnosti v závode, všetky manažerské činnosti sú ocertifikované. Momentálne sídlo spoločnosti je v Minsku, to je hlavné mesto Bieloruska,
Tu máme vlastné kancelárske priestory, dizajnerské štúdia, konštruktérske dielne. A našu spoločnosť pracuje viac ako 1000 vysoko kvalifikovaných odborníkov. Tie kancelárie sú naše, nie sú v prenájme. Samozrejme, máme výrobný závod. Pre tých poslucháčov, ktorí o tom nevedeli. Vlani sme ho rozšírili o jednu veľkú halu, momentálne závod, pripravený formou rolling stocku uspokojovať prvé požiadavky našich zákazníkov. Verte mi, že tých požiadaviek je hodný. Jednou vetou sa vrátim do úvodu tejto prezentácie, keď som hovoril o tom, že svet bude iný a čo myslíte, aké dopravné technológie sa budú budovať? O aké dopravné technológie bude záujem? O drahé, ktoré nešetria životné prostredie, ktoré majú vysokú spotrebu, ktoré majú vysoké prevádzkové náklady. A sa vyšli práve naopak. O tie dopravné technológie, ktoré sú z hľadiska investícií veľmi výhodné, krátka výstavba, krátka návratnosť investícií, energeticky s nízkou energetickou spotrebou, bezpečné a proste s vysokou kapacitou. A tieto všetky kritériá naše technológie spĺňajú. My sme minulý rok, rokom 2019, dobudovali náš ekotechnopark. Na 37 hektároch je tento nádherný park asi 60 km od Minska, kde funguje 6 dopravných systémov. Väčšina z nich je už ocertifikovaná. Preto tento rok vychádzame s touto technológiou na svetový dopravný trh. Tento ekotechnopark samozrejme slúži ako taká výkladná skrine. Je to certifikačno-prevádzkové centrum spoločnosti, ktoré v priebehu 3 rokov navštívili desiatky a desiatky štátnych ministerských delegácií. Momentálne budujeme naše druhé centrum v Šarži, to je Spojených arabských emirátov. Šarža sa nachádza asi 60 km od Dubaja. Sme v lani v októbri dokončili 400-metrovú skúšobnú trasu s dvomi stanicami pre náš Unibus, štvormiestny, ktorý sa momentálne testuje. Teraz staviame 2,5-kilometrovú trasu do americkej univerzity, ktorá bude dopravovať študentov do tejto univerzity, nakoľko tam študuje viac ako 50 tisíc študentov. Budujeme túto trasu v kombinácii a s využitím možnosti prepravy aj morských kontajnerov, aby sa čím skorej začal certifikačný proces. Dokončujeme dobudovanie prvého dreveného ekodomu Spojených arabských emirátov. Viete, veľa sa hovorilo o minulých týždňoch o Expo. Bude Expo, nebude Expo, nakoľko Expo malo byť tá svetová výstava strojárenská aj dopravná, mala byť v Dubaji v tomto roku, v oktobri mala začať, mala trvať pol roka. Na minulý mesiac ministerstvo dopravy vydalo Ministerstvo dopravy Spojených arabských emirátov vydalo stanovisko, že zrejme sa preloží na budúci rok. Ale zásadné konečné stanovisko bude dané v júni od organizátorov. No Marko tohto pán Jurecký tiež povedal, že pokiaľ by nemal plán B, nebol by dobrým podnikateľom. Preto ja hovorím o pláne B. Máte ho? Čiže pokiaľ by sa Expo preložilo na budúci rok, tak naša spoločnosť bude mať pripravenú expozíciu tu v Šarži do októbra. To znamená, že záujemci, veľkí podnikatelia a biznismeni budú sa môcť prísť, pozrieť, previesť, ohmatať a dohadovať kontrakty. Na Expo 2020 mali byť pripravené kontrakty v hodnote 50 miliard dolárov na podpísanie. To sú priamo slova, priame slova pána Jurinského. Čiže nič sa nezmešká. Aký vplyv má koronavírus na výstavbu? Zatiaľ žiadny. Aj Jurinský potvrdil príhovorom cez video, že práce pokračujú podľa plánu. Samozrejme,
tí pracovníci tam musia dodržiavať všetky zásady bezpečnosti práce, pracujú v rúškach, ale práce sa vykonávajú. To isté sa deje v našich kancelárskych priestoroch, vo výrobných priestoroch závodu. Viete, že v Bielorusku nebola vyhlásená nejaká karanténa. Tam deti chodia do školy, v podstate všetko prebieha normálnym spôsobom, závody vyrábajú. Čiže aj Skyway spoločnosť pokračuje v svojej práci. Toto sú reálne obrázky práve z testovania tohto minibusu. To je štvormiestný VIP minibus, ktoré boli použité zvláštne materiály, proste materiály vysokej kvality, je to štvormiestný minibus, vnútri opršívaná koža, chladnička, odkladací priestor, monitory a tak ďalej. Ja som mal možnosť sedieť v tomto minibuse a hovorím vám, je to zážitok, naozaj veľký zážitok. Tento rok sa bude implementovať technológia našej spoločnosti v Dubaji. Bude sa budovať 15-kilometrová trasa s 21 stanicami. Teraz sa vykonáva výberové konanie na dodávateľa, respektíve na vykonávateľa týchto stavebných prác. Čiže, ako som avizoval v úvode, tento rok je rokom, keď naozaj vyvezieme technológiu na svetový dopravný trh a začneme budovať prvé adresné projekty. Poďme si ešte v rýchlosti zopakovať prednosti tohto nášho dopravného systému. Je inovatívny. Samozrejme, že zatiaľ nie sú vybudované nejaké trasy medzi inde, ako som hovoril, to je Bielorusko, Spojené arabské emiráty. Je nadzemný, s vysokou rýchlosťou, bezpečný, účinný. Veľmi dôležitý moment, ľahko integrovateľný, napríklad do mestskej dopravy. Priateľské životnému prostrediu. Poďme sa pozrieť na históriu vývoja tejto technológie. Pajunický začal vyvíjať technológiu v roku 1978. Prešlo viac ako 30 rokov, keď sa inžinieri začali zaoberať s touto myšlienkou a došlo k prvej výstavbe v roku 2015, začala výstavba Ekotechnoparku. A v roku 2018 sme nabehli prvý náš dopravný systém, čiže nastúpili inžinieri. Začala sa konštrukcia. Od roku 2018 je plne využívaný certifikačný proces, to znamená certifikujú sa jednotlivé dopravné systémy. My sme boli v Ekotechnoparku práve v 2016 roku v apríli, keď sa konal prvý ekofestival, no boli sme nadšení, lebo sme videli, že naozaj sa stavia. Videli sme, že keď podporujeme projekt, tak áno, za naše peniaze sa ten projekt naozaj realizuje. No a od roku 2018 začal certifikačný proces, ktorý prebieha dodnes. No a tento rok je rokom výnimočným, nakoľko začneme túto technológiu implementovať v reále na rôznych trhoch. Toto je vývoj spoločnosti. Ako je financovaná spoločnosť, respektíve ako sa môžeme my zapojiť do financovania tohto projektu. Celý systém, pracujeme so systémom crowdfunding a celý ten systém začal fungovať od apríla roku 2014. Je spracovaný legálny a verejný business plán spoločnosti Skyway, ktorého súčasťou je aj startupová fáza, ktorá sa skladá z 15 etap. Prvá etapa, ako som hovoril, začala v apríli roku 2014, momentálne sme v 14. predposlednej etape. Čiže už dlho asi tento projekt nebudeme mať možnosť kreditovať. Takže preto najvyšší čas, pokiaľ sa chcete zapojiť, práve pre vás je ten vhodný čas. Každá jedna etapa je prísne zadefinovaná. To znamená, druhý, aké množstvo práce potrebné vykonať počas etapy, koľko peňazí je potrebné, aby v spoločnosti prišlo po každej jednej etape. A keď sa splňujú tieto podmienky, tak sa
prechádza na ďalšiu etapu. Potom na ďalší. Na to, že sme teraz v predposlednej etape 14, je to dôkaz toho, že tie predchádzajúce úlohy a tie predchádzajúce činnosti boli splnené. A samozrejme, každá etapa má aj svoje pravidlá financovania, nakoľko celý projekt sa financuje formou crowdfundingu na základe konvertibilnej zmluvy. Konvertibilná zmluva je jednak dokument, kde je všetko popísané, kto kredituje projekt, kto je prijímateľom tohto kreditu, koľko podielov dostáva ten, kto podporuje tento projekt, nakoľko cez zabezpečené investície ten kreditový prispievateľ dostáva na oplátku za to, že dal spoločnosti pôžičku alebo podporil tento projekt, dostáva startupový podiel alebo opciu na budúcej akcii. Taký istý proces, jak keď napríklad idete stavať dom, nemáte dostatok financií, tak požiadate banku o úver alebo hypotéku. Banka vám povie samozrejme, čo nám dáte za protihodnotu, aby sme si poistili tento náš úver alebo hypotéku. No a vy teď máte možnosť, tak dáte do zabezpek rodičovský dom. Takže tu sme v opačnom grande. My dávame spoločnosti pôžičku. Pôžička a spoločnosť nám dáva za to opcie na budúce akcie, že podiely spoločnosti. Každý jeden podiel má nominálnu hodnotu 1 dolár. Ako som hovoril, na základe rizík v podnikaní, rizík, na základe rizík v tomto projekte, každá etapa má osobitné diskonty. To znamená, samozrejme, že každý má možnosť získať tie podiely za nižšiu cenu, ako je nominálna hodnota. Tá nominálna hodnota sa dosiahne koncom 15. etapy, keď sa reálna hodnota vyrovná s nominálnou. Povedal som, že nominálna hodnota je 1 dolár. Toto hodnotou spoločnosť pôjde na burzu. Momentálne ten priemerný diskont je zhruba 1:35. Ale v začiatku, keď tie rizika boli vysoké, nebola technológia, spoločnosť nemala inžinierov, neboli sme na výstavách, nebol ekotechnopark postavený a tak ďalej. Čiže rizika veľmi vysoké, ale aj diskonty boli vysoké. Už sa blížime k záveru startupu, to znamená, že ešte pred nami 15. etapa a práve v 15. etape sa tá reálna hodnota vyrovná k nominálne. A spoločnosť vám garantuje, že vyvedie akcie na burzu, respektíve podiely na burzu. Poďme si to pozrieť, ako to funguje, aké máte možnosti, nakoľko máte na výber. Keď máte možnosť kreditovať projekt rôznymi formami, k tomu sa ešte vrátim. A za vašu opciu, za vašu podporu projektu dostávate opciu na budúce akcie Eurožiarel Skyway System Holding. Vy sa môžete rozhodnúť, že tie opcie si necháte. Samozrejme, s tou garanciou, o ktorej som hovoril a ktoré sú napísané v konvertibilnej zmluve, lebo každé kreditovanie na základe konvertibilnej zmluvy. Keď sa rozhodnete nechať si tieto opcie, stávate sa normálnym akcionárom Eurožiarel Skyway System Holdingu a doslova do písmena ste majiteľom časti technológie, samozrejme podľa výšky vašich podielov. A potom ste zapísaní v registri akcionárov. Alebo si môžete zvoliť druhú možnosť. To znamená, že môžete dostať svoje peniaze, svoju investíciu naspäť po 3 rokoch od investovania. To znamená, že tam máte garanciu
že ako držiteľ podielov dostanete naspäť svoj vklad minimálne po 3 rokoch od vašej investície s ročným úrokom maximálne do 4%. V tom prípade ste veriteľ, ktorý má záruku, a po 3 rokoch zadáte požiadavku na navrátenie alebo navrátenie vašich peňazí. Prečo sa vám to odpošle bez nejakých otázok na váš účet a plus mu pridá 1%, 2, 3, maximálne 4, samozrejme podľa toho, aká situácia bude v tom čase v spoločnosti. Čiže naozaj, tuto vám riziko nehrozí, že prídete o svoje peniaze. Ako sa to deje v praxi, máme rozdelené dostatočný počet programov alebo balíčkov, ako chcete. Sú pre partnerov, sú jednorázové, to znamená, že môžete jednorázovo prispieť, alebo sú na splátky. Na 2 mesiace, na 5 mesačné splátky, 10 mesačné splátky. A teraz si všimnite jednu zaujímavosť, že napríklad tu je balík Inotrans s diskontom 1,1:33. To znamená, že pri investícii 1000 dolárov dostávate 33 tisíc podielov. A čo som hovoril na IPO, na prechod na burzu, že na konci 15. etapy tá reálna hodnota bude vyrovnaná s nominálnou. A to znamená, že všetky podiely, ktoré sa vyvedú na burzu, budú mať nominálnu hodnotu a reálnu hodnotu v tom čase 1 dolar. Za 1000 dolárovú investíciu máte k dispozícii 33 tisíc podielov. Samozrejme, tie možnosti sú, tu je napríklad dvojmesačný splátkový systém, dvakrát po 300 dolárov, to je spolu 600 dolárov, diskontom 1:27 alebo 1:30 a máte 18 tisíc podielov. Možnosť investovať pre vaše deti alebo pre vaše vnúčatá. Tu máme prémiové ponuky investovania. Napríklad pri kreditovaní projektu 25 tisíc dolár dostáva ten kreditor 1 250 000 podielov diskontom 1:50. Tu máte možnosť vidieť splátkové programy od minimálnej splátky 25 dolárov za mesiac až po možnosť splácať 5000 dolárov mesačne na 10 mesiacov. Čiže naozaj tých možností je veľmi veľa. A včera sa ešte objavili, sme vám dali do ponuky 4 špeciálne balíky, 4 špeciálne programy s veľmi dobrými diskontami. Toto je ponuka pre našich partnerov. No opäť tých 4 programov, ktoré už vyšli, máte ešte možnosť získať balíček 2020. To znamená, buď jednorázovo zaplatiť 2020 dolárov a získavate 74 740 podielov, alebo si tú sumu môžete rozvrhnúť na 5 splátok o 404 dolárov, a ktorý dostávate 72 720 podielov. A keď splatíte poctivo všetky späť splátky, dostávate ešte plus 10%. No, dostali sme sa k záveru mojej prezentácie. A predtým, ako sa vás pýtam túto otázku, ktorú môžete vidieť na paneli, ešte raz pripomínam, že máme možnosť na spoluprácu pre ľudí, ktorí si chcú zarobiť dodatočný príjem. My vás tú prácu naučím. Po týždni, po 2 dňoch môžete už veselo zarábať. Samozrejme, máme ponuku aj pre tých ľudí, ktorí hľadajú možnosti investície pre svoje úspory.
Pozrite si informácie na internete, otvorte si vaše osobné kabinety, ja ešte o tom budem hovoriť. Presvedčte sa, že tie informácie sú pravdivé. A potom sa rozhodnite. Lebo startupové spoločnosti boli aj v minulosti. Všetky tieto spoločnosti, ktoré tu vidíte, boli startup. Otázka je, kto z nás do nich investuje. Lebo po rokoch proste náraz hodnoty, napríklad Google, 10 dolárová investícia, 16 roky momentálne hodnotu 100 tisíc dolárov. Lebo Alibaba, 100 dolárová investícia, 18 roky má hodnotu 1,8 milióna dolárov. Teraz vidíte, má bojím problémy, že? Pozrieme sa ešte na jeden fenomén, to je Facebook. Zuckerberg, keď začal robiť na Facebooku, startup Facebooku trval 7 rokov. Takže bol uzavretý startup, closed startup. Tá startupová fáza bola od roku 2004 do roku 2012. Nikto z nás nemal možnosť do toho vstúpiť v tejto startupovej fáze, ako by to bolo uzavreté. Samozrejme, že niektoré spoločnosti, ktoré podporovali vo vývoji Facebooku Zuckerberga, to do toho vstúpili. Keď si pozrite, nie on sám je len majiteľ. Momentálne hodnota akcií je okolo 70 dolárov. Kto by teraz investoval do akcií Facebooku? Keď sú tam minimálne výky, že? Neviem teraz, ako koronavírus odpovedne, ale predtým minimálne výky. Ale tu bolo treba investovať, tu bolo potrebné investovať, v tejto fáze. Takže tam možnosť nebola. Ale my v startupovej fáze, my to máme verejné, ponúkame túto možnosť verejne. Tak to je ohromný rozdiel. Čo vám ponúka Skyward Community? Férovú spoluprácu, školenie na každú úroveň, na každom úrovni, jednoduchý vstup do programu, rýchly raz príjmu, podporu 24 hodín, 7 dní v týždni. Teraz do projektu investovalo viac ako 400 tisíc investorov z viac ako 170 krajín. Je to aj vaša životná šanca. Buď sa naučte túto prácu robiť a ochráňte svoj kapitál. Tento projekt je reálny. A viem, že teraz krachuje veľa projektov, ktoré boli tak imaginárne bez nejakého hmotného projektu alebo hneď bez hmotného produktu. Ale tento projekt je veľmi reálny. A ak chcete byť súčasťou nadnárodnej korporácie a dostáva z neho dividendy taký najvyšší čas. Lebo to je tiež jedna z možností z tých výhod, že máte podiel vo svetovej korporácii a možnosť sa deliť o zisk. Lebo tým, že podporím tento projekt, stávam sa spoluvlastníkom, co-ownerom, spoluvlastníkom technológií. Dividendy. V prípade úspešnej realizácie projektu budete môcť získať dividendy z podielu na zisku z projektov spoločnosti. Vykúpenie akcií. Spoločnosť môže ponúknuť odkúpenie vašich akcií. Koniec koncov to už v októbri roku 2008 urobila. Dala možnosť 5000 klientom si predať svoje podiely a dostali 10-násobnú cenu, ktorú investovali do nákupu. Dedičnosť. Ideme na niektorú burzu, proste z týchto podielov sa stanú akcie jedna ku jednej. A jedna bude to váš majetok. Takisto ako auto alebo dom. Nejaké kryptomeny. Môžete ich predniesť na svoje deti a vnúčatá ako dedičstvo. Alebo sa môžete rozhodnúť podľa seba. Proste, keď vyjdeme na burzu, tak časť akcií môžete odpredať, budete vidieť, aká bude hodnota.
Časť akcií nechať na dividendy, alebo všetko odpredať, alebo všetko nechať na dividendy. Každému z nás bude umožnené potom už, keď vyjdeme na burzu investovať do adresných projektov. Vieme, že v júli v tomto roku spúšťame ponuku našich tokenov, SVG tokenov, celej širokej verejnosti. Očakávame príjem z tej prvej fázy 60 miliónov dolárov. Ja neviem, koľko to bude trvať, týždeň, mesiac, 3 mesiace, pol roka. Ale tie peniaze prídu. A to už bude skracovať, už sa bude pracovať na tom, ako sa, ako ukončiť startupovú fázu. Čiže možno nastane situácia, že 15 etap ani nebude. Takže porozmýšľajte trošku o tom, ako ochrániť hodnotu vášho kapitálu. Lebo od tohto reálnejší projekt som na svete nevidel. Takže relevantné informácie máte, stačí sa len rozhodnúť. Ale v prvom rade spojte sa s tými ľuďmi, ktorí vás dnes pozvali na tento informačný webinár, a požiadajte ich, aby vám pomohli si zriadiť vaše osobné kabinety na internet. Ten osobný kabinet je free, je zadarmo, nič sa neplatí. Ani potom nebudete platiť, keď ho budete mať otvorené. Takže tam sa dozviete všetky informácie o technológii, o splátkových programoch, o jednorázových programoch, sú tam správy. Môžete si históriu spoločnosti pozrieť, partnerský program, že všetky potrebné informácie, aby ste sa vedeli správne rozhodnúť. Čiže zavolajte si, zavolajte tým ľuďom, ktorí vás pozvali dnes. Dohodnite si napríklad Skype konferenciu, Skype meeting alebo Zoom meeting. Urobte proste otvorenie vášho kabinetu čím skôr, aby ste mali tie relevantné informácie. Čiže to bolo asi dneska z mojho hľadiska všetko. Ja vám ďakujem, že som tu mohol byť. Prajem vám ešte príjemný zvyšok dnešného večera. Ešte jedna poznámka na záver, respektíve oznámenie. Od budúceho týždňa, čiže už budúci utorok, štvrtok a v nedeľu, budú tieto informačné webináre len večer o 20. hodine. Tie doobedňajšie o 10. hodine už nebudú. Čiže opakujem ešte raz, každý utorok, štvrtok, nedeľu, informačné webináre spoločnosti Skyware Community večer o 20. hodine. O 10. už tieto webináre nebudú. Čiže toto na záver. Ďakujem vám za vašu pozornosť. Samozrejme, webinár nahrávam ešte stále, ktorý sa objaví na príslušných kanáloch YouTube. Odtiaľ si ho môžete stiahnuť, ukázať známym priateľom a podeliť sa s nimi o tento nádherný projekt. A hlavne povedať, aké výhody, akú cennosť toho oni budú mať, respektíve môžu mať. Čiže ešte raz vám ďakujem. Príjemný zvyšok dnešného večera, vidíme sa v nedeľu ešte o 10. bude posledný informačný webinár v nedeľu o 10. ešte a samozrejme večer o 20. Majte sa dobre, dobrú noc.